K 11. 40. výročí úmrtí svatého Metoděje se v sobotu 17. května sešli poutníci na Sadské výšině. Na tomto významném místě se uskutečnilo vzpomínkové setkání, jehož součástí byl duchovní program připomínající odkaz slovanských věrozvěstů. Dnešný deň sa rozhodol spolok svätého Cyrila Metoda, ktorý je teda nábožensko-kultúrnou inštitúciou slovenských gréckokatolíkov, zorganizovať spoločne aj s Maticou Slovenskou a Slováckym múzeum púť na toto miesto spolu aj s mestom Michalovce, ktoré prináša tu takisto pútnikov, aby sme si pripomenuli naše cyrilometodské korene a tradície, a toto miesto spomedzi mnohých iných miest tu na Morave alebo na Slovensku je hlboko spojené s veľkomoravskou tradíciou, je miestom symbolickým a cez účasť a aj spoločnú modlitbu na tomto mieste chceme si túto spoločnú tradíciu pripomenúť a vlastne sa v nej utvrdiť. Dneska nás čaká len toto miesto konkrétne tu, na tomto kopci, a potom ešte sa zastavíme dole v meste, kde budeme v kostole vlastne slúžiť aj bohoslužbu. Tuto bude len taká krátka modlitba k svätému Cyrilovi a Metodovi, ktorá sa volá akatist. Po grécky to slovo akatist, z gréckeho akatisto, znamená, že je to modlitba, pri ktorej sa stojí. Nesedí sa, nekľačí sa, ale stojí sa. Lebo postoj človeka je to také najdokonalejšie vyjadrenie nášho vzťahu k Bohu. Výšina svatého Metoděje nabízí návštěvníkům pohled na významnou archeologickou lokalitu s hlubokými velkomoravskými kořeny. Právě tady se nacházelo významné církevní centrum a podle tradice i místo posledního odpočinku arcibiskupa Metoděje.